Takže poslednú noc sme spali na apartmáne pri Telgarte. Ja už sa balím pomaly a idem si nakúpiť nejaké veci do obchodu. Takto vyzeralo dnešné ubytovanie. Malá kuchynka, malá spálňa, toaleta. Ale už vyrážam na nákup do Telgartu si nakúpiť zásoby na hrebeňovku Nízkych Tátier. Je 8 hodín. Ja sa nachádzam ešte v Telgarte a bol som nakúpiť v potravinách. Najprv som šiel do Kobiednoty, tam mali slabší výber jedla, takže namiesto kurácej konzervy som si musel kúpiť 4 tuňáky. Nakoniec som šiel do tých mäsoudenín, tam mali kurácie v konzerve, tak som si kúpil 3 a 2 rybácie konzervy tuňakové som dal miestnemu cigánovi. No a predo mnou už je vysielač. Už tu nie je ďaleko. Perfektné počasie, žiadna hmla. Nádhera. A to prostredie. Tatranské prostredie. To je ale krása. Už je 10 hodín a už som na asfaltke, ktorá vedie na Kráľovú hoľu. Som dosť zadýchaný po 2 hodinách sústavného šľapania do vrchu. Ale stojí to za to. Červená značka pokračuje sem a ja pokračujem v ceste. Babe, this thing ain't working out. I think we need a new direction. You're at home in this small town and I'm just feeling fenced in. No need to complicate it, it just goes that way sometimes. This is your place, I'll find mine. You take the house, I'll take the car. I'm leaving town, I'm going far away from here. I don't care what no one's got to say. You go your way, I'll take the highway. I've had this dream of leaving now. I think it's time that it came true. Dude. Bol tam taký hlodávec, čo tak pišti. A už som si spomenul, čo to je za hlodávca. Je to svišť. Svišť tu napíšťal. A ste mohli vidieť na videu. Fúka tu dosť zimný vietor. Ale výhľady sú tu krásne. Nádherné. Stretol som 2 SMPčkárov a pravili, že keď by som chcel náhodou ísť až na Ramžu a neprespať na Andrejcovej, že je to okolo 20 km a že je to dosť náročné z Andrejcovej na Ramžu. Takže neviem, či sa vyberiem dneska až na Ramžu alebo prespím na Andrejcovej. I hate losing you, but I gotta find me. So you take
the car, I'm leaving town. I'm going far away from here. I don't care, nobody's gonna make me stay. You take the house, I'll take the car. I'm leaving town and I'm going far away from here. I don't care what no one's got to say. You go your way. You go your way. You go your way. I'll take the highway. I'll take the highway. Že už som vyliezol na druhú horu. A je to hora Orlova. Teraz by som vám chcel dať ďalšiu radu na diaľkové túry. Ako si krátiť čas počas chôdze. Pretože keď idete na nejakú 8-hodinovú túru a ste dosť veľa času sami, tak občas je to dosť nuda. Takže ja z toho dôvodu nosím so sebou slúchadlá a môžete si napojiť na mobil a počúvať hudbu, ale keď počúvate hudbu a ste na diaľkovej túre, to väčšinou dokola počúvate ten istý playlist dokola a vás to mrzí. Aj keď počúvate niekoľko hodín v kuse len hudbu, tak je to dosť nuda. Ale moje odporúčanie je nepočúvať hudbu, ale si pustiť nejakú audioknihu a počúvať audioknihu cez sluchátka. Je to ako by ste pozerali film, teda nepozerali, ale len počúvali cez uši. Môžete chodiť a zároveň vlastne čítate knihu. A žáner, to už je na vás, aký si vyberete. To je také dobré odporúčanie, ako si krátiť čas počas chôdze. Tu už sa ide po útulni Andrejcova. Takže toto je útulňa Andrejcova. Výhľad na Vysoké Tatry. Takže takto vyzerá znútra útulňa. Tu sú nejaké postele. Posedenie krb. Tu sa dá tiež prespať. Nakoniec tu na nebudem spať. Idem smerom na Priehybu, tam by mal byť taký altánok. Teraz som stretol jedného typka a asi prespíme tam. Takže už opúšťam útulňu Andrejcova a pokračujem na Priehybu. Krásny výhľad. Ale to ste už počuli, hádam 1000-krát. Takže je 8:52. Ja sa nachádzam nakoniec blízko značky Priehyby, kde na Priehyboch je taký altánok, kde sa dá prespať. No ja nejdem prespať tam, ale je tu menšia odbočka po žltej tráse a dá sa tu dostať ku takej poľovníckej chate, kde je zastrešená veranda a altánok. Takže tu na dneska prespím. Nakoniec som nešiel až na Ramžu, kde vlastne Milan a Rišo zhruba pred pol hodinou došli. Takže uvidím, či ich ešte dobehnem. Takže ja dneska tu naspím s novým kolegom SMPčkárom a zajtra možno pôjdem na chátu Miroslava Rastislava Štefaníka, ale bude to tiež dosť náročné, pretože to je 30 km a je tam 2500 metrov prevýšenia a okolo 2000 alebo 1700 klesáňa.
Takže ak by som sa rozhodol ísť na Štefaničku, tak bude to dosť náročné. Po dlhej dobe som stretol už viac turistov, ale nie moc SMPčkarov, ale hlavne tých, čo idú hrebeňovku Nízkych Tátier. Takže je to tu už trošku frekventovanejšie. Takže tak, ja si idem už ľahnuť pomaly, takže dobrú noc.